Augustové tajomstvá depozitárov sa venujú paleontológii, čo je veda v podstate o skamenelinách. Sú tu vystavené skameneliny zo zbierok Západoslovenského múzea, v podstate z prvohor, druhohor a treťohor. Tieto skameneliny sú originálne samozrejme. Už v prvých archeologických nálezoch sa nachádzajú skameneliny ako ozdoby a amulety. Takou typickou skamenelinou pre prvohory sú trilobity. Trilobity boli prvohorné živočíchy, na konci prvohor vyhynuli. Spôsobom života pripomínali trošku kraby a raky. Trilobit sa skladá z troch častí, z hlavy, tela a chvostu, tzv. Pygidia. A tu je vidieť zvyšky asi z 10 kusov trilobitov. Z toho jeden je kompletný, v podstate ostatné sú fragmenty. Takou dekoratívnou skamenelinou je tento kus ortocerasového vápenca, ktorý je vybrúsený a vyleštený. Je tu vidieť schránky ortocerasov, čo boli v podstate hlavonožce, čiže chobotnice. Tieto schránky boli na jednej strane špicaté, na druhej sa rozširovali. Je tu vidieť krásne tie komórky. Ten živočích žil v tej poslednej najväčšej. V podstate to boli dravce, ktoré aj veľmi aktívne lovili. Najväčšie exempláre, ktoré sa našli, mali zhruba 7 metrov a fragmenty sa našli až 9 metrových kusov. Bol to v podstate taký postrach prvohorných morí. V Západoslovenskom múzeu máme veľkú a rozsiahlu zbierku skamenelín. Nachádzajú sa tu od úplne najstarších až po úplne najmladšie veci.